Nivy patria medzi najvyhľadávanejšie lokality. A právom, býva sa tu výborne a bez problémov tu dokážete fungovať aj bez auta. Ale skutočne dobrých a cenovo ohľaduplných ponúk je tu naozaj málo. Tento dvojizbový apartmán na Jegeho ulici môže byť presne to, na čo ste už dlho čakali. Vkusne zariadený, priestranný, na výbornom mieste a s dostupnou cenovkou. Nachádza sa na 3. podlaží novostavby s kamerovým systémom. Jedným z najväčších benefitov je súkromný dvor prístupný len obyvateľom domu. Bezpečný priestor, kde sa môžu hrať deti, kde nájdete pokoj uprostred mesta a kde sa susedia prirodzene stretávajú. Obyvatelia majú k dispozícii kontajnerové stoisko aj na veľkorozmerný odpad a vo vedľajšom vchode non-stop recepciu, ktorá preberie aj vaše zásielky. Praktické detaily, ktoré spríjemňujú každodenný život. Samotný byt ponúka takmer 54 m2 a priestranný balkón s výhľadom do korún stromov. Interiér je kompletne nadčasovo zariadený v moderných farbách s množstvom úložného priestoru. Priestranné vstavané skrine, walk-in šatník a nadčasové zariadenie prezrádzajú, že majiteľ si ho zariaďoval pre seba, nie na prenájom. Okolie má všetko, čo potrebujete. Služby, kaviareň či reštauráciu priamo pod domom, obľúbené trhovisko Miletičova len pár minút pešo a električku na skok. Investičný potenciál bytu zvyšuje aj blízkosť športových areálov a sídiel väčších spoločností. Táto ponuka je hotové bezstarostné riešenie, ktoré dáva zmysel po všetkých stránkach. Nenechajte si ju ujsť, teším sa na vás na obhliadke.